Magia. Jednoduchá, zraniteľná. Je pre niekoho aj dôležitá a nie sláhko sa s ňou zahrávať. A je veľmi nebezpečná. Bohužiaľ, magia v dnešnom svete neexistuje tak, ako Harry Potterovi, že malým čarovným prútikom a poviem Avada Kedavra a človek je mŕtvý. Magia funguje tak, že niekoho keď prekladem, tak ho možno zomrie, ale dvojnásobne sa mi to vráti. A každú vec, čo poviem, urobím pomocou mágie, sa vracia dvojnásobne. Je jedno, či je to dobré alebo zlé, väčšinou sa to vracia. Odkiaľ som došiel na to jeho mágie? Magnusov, bosorákov je tu dosť. Po celom Slovensku bohužiaľ. A práve že ty sú dôsledkom tohto videa. Sám som použil mágiu a neviem, ako je to možné. A Nitra vyhrala zápas so Slovanom. Ktorý aj tak mala vyhrať. No bohužiaľ, nie je to také jednoduché. Ale bol to len jeden zápas. Ale už sa mi tiež podarilo takto s pomoci mágie. Aj to, že Nitra vtedy vyhrala s Košicami. Potrebovala body, jo nič iné nešlo, hlavne s Košicami. Takže dá sa všeličo pomocou mágie. Ale určite nie zápasy manipulovať, lebo keď to spravíme, vráti sa to zlom. Myslím si svoje, mágia je nebezpečná a nerávno sa s ňou zahrávať a treba si dať z mágiu pokoj, lebo je to vec temnoty. Ďakujem, že ste si pozerali toto video. Čus!